Vo Francúzsku už niekoľko rokov poznajú tzv. Sviatok susedov. V tento deň sa stretnú známi i úplne cudzí ľudia, ktorí si spoločne pripravia piknik à la France. Každý v ten deň prinesie dobroty, o ktoré sa podeli s ostatnými. Na Slovensku sme tento sviatok spoznali zásluhou Francúzskej aliancie a tak i v Košiciach sa včera slávil Sviatok susedov. Pán Grega, v Starom Meste sa robí poprvý raz táto akcia. Ako vy vnímate tú myšlienku, ktorá vlastne vznikla vo Francúzsku? Ja sa priznám, že o tomto podujatí som sa vlastne dozvedel minulý rok. Keďže ma to už vtedy oslovilo, tak sme bez rozmýšľania sa rozhodli, že to zorganizujeme. Košičania mohli Sviatok susedov sláviť na juhu, pri fontáne v Mestskom parku či v klube na Hlavnej ulici. Myšlienka vznikla vo Francúzsku. Myslíte si, že o rok už budete podávať povedzme francúzske menu? No tak to neviem, to je otázka rozpočtu, tu nejde o podávanie menu, ale dozaista budeme v tejto, už myslím, tradícii pokračovať, oslovíme aj iné mestské časti a nevidím v tom dôvod, aby sme treba nepodávali, ja neviem, pohár nejakého francúzskeho božole alebo niečoho. Včerajší deň oslávili predovšetkým starší Košičania. Organizátori z Francúzskej aliancie sú presvedčení, že o rok sa Sviatku susedov zúčastnia vo väčšom počte i mladí ľudia.